Ahojte, ja som Saskia Cakoci, nachádzame sa v Košickom Horvizdžime. Toto je ďalšia časť otázok a odpovedí. Vy ste mi naozaj poslali celkom dosť veľa otázok. Ja som vybrala také tie najhlavnejšie z nich. Dnes sa zameriame asi najviac na môj tréning, na moju suplementáciu. A ešte niečo do toho dáme. Prvá otázka. Hneď ideme na to. Prosím vás, koľkokrát trénujete do týždňa a na ktoré partie tela, že máte takú krásnu postavu bikini fitness? Ďakujem veľmi pekne. Mne sa to nedarí, hoci tvrdo trénujem, akú chybu robím? Je veľmi ťažké odpovedať na túto otázku, pretože vy ste mi neopísali svoj tréning, neopísali ste mi ani svoju stravu. Pravdepodobne bude chyba aj v jednom, aj v druhom. Mnohokrát aj moje klientky, ktoré nemajú urobený jedálniček, pretože ho nechcú, myslia si, že správne sa stravujú. Počasie prichádzam na to, že sa naozaj nestravujú správne, že nemajú správne informácie, že v podstate možno ani veľmi nevedia, čo robia. Odporúčam vám zájsť za odborníkom, nájsť si trénera, nejakého výživového poradcu. Najlepšie nech je to všetko v jednom a nechať si poradiť, pretože takto cez internet sa to nedá povedať. Neviem, akú máte postavu a naozaj neviem, ako vyzerá ten tréning. Možno trénujete priveľa, možno trénujete primálo, možno máte nesprávnu techniku a možno naozaj v tej strave je problém. Čiže moja rada je jednoznačne zájsť za tým odborníkom, ukázať sa a nechať si poradiť. Ďalšia otázka. Prosím vás, robíte aj online coaching? Online coaching robím. Sú také dve varianty toho online coachingu, ako by mohol vyzerať. Jedna je tá, že pripravím stravovací plán a pripravím tréningový plán. A potom tá druhá varianta je taká už viac osobná, funguje cez Skype. My si teda určíme nejaký ten čas v týždni, kedy to vyhovuje vám, kedy to vyhovuje aj mne. A jedenkrát do týždňa si dáme nejaký ten rozhovor, prejednáme otázky, ktoré máte. Samozrejme, toto zahrňuje aj ten stravovací, aj ten tréningový plán. Prečo používaš pri cvičení korzet? Nebojíš sa, že si poničíš vnútorné orgány? Áno. Ja som rada, že som dostala túto otázku. Všimala som si na Facebooku aj na iných sociálnych sieťach, že mnoho ľudí šíri rôzne dezinformácie o kompresných opaskoch, ktoré nazývate korzetmi. Viem, že za toto môžu mnohokrát aj samotné niektoré fitnessky, ktoré ho prezentujú ako zoštihľujúci pás alebo zoštihľujúci korzet. Vyzerá to asi takto. Je to klasický opasok, ktorý poznáte na cvičenie. Teda je to presne tento opasok, ja vám ho rozbalím. Klasický opasok, ktorý používate pri drepovaní, ktorý používate pri mŕtvych ťahoch. Tento opasok je, ako si môžete všimnúť, je hrubý, je tuhý, aby vám poriadne držal tú krížovú oblasť. Rozdiel medzi ním a medzi tým druhým opaskom je ten, že tento opasok je podstatne jemnejší, je tenší, je aj dlhší. Tak. Je až takýto dlhý, vy si ho obmotáte okolo pása. Zapnete si ho v prednej časti najprv tu a potom ho dotiahnete. Čiže má takúto dĺžku. Toto je ten dlhší opasok, ja mám aj ten kratší. Niekto vraví, že v tomto opasku nevie trénovať nohy. Ja mám naozaj dlhý trup, čiže ak ste vysoké, pravdepodobne vám to nebude zavádzať pri tréningu nôh. Viem v tom odtrénovať nohy. Musím povedať, že pokiaľ chcem robiť drepy alebo mŕtvy ťah, používam aj jeden, aj druhý opasok. To znamená, že na tento opasok ešte pripnem aj ten druhý opasok. Práve kvôli tomu, že tieto korzety, ako to voláte, oni sú úplne tenké, dá sa v nich dýchať. Oni sú určené na cvičenie, to znamená, vy musíte byť schopní nadýchnuť sa cez bránicu. Pokiaľ nie ste schopní nadýchnuť sa cez bránicu, pravdepodobne ste si objednali nevhodné číslo. Netreba s cieľom mať čo najštíhlejší pás, pretože toto vám k tomu aj tak nedopomôže. Objednávať si malé čísla, ledva sa do toho vobchať, neviete v tom dýchať, je to nonsens. Naozaj, nemá to žiaden zmysel. Ten opasok slúži na to, aby sa vám viac pás nerozširoval. On vás nezúži, nezoštihli vás. Jednoducho je to kompresný opasok, ktorý vás drží pevnú. Vy nezapájate až tak veľmi to vnútorné brúšne svalstvo,
pozor, nie vonkajšie, ale vnútorné brúšne svalstvo, ako by ste ho zapájali bez tohto opasku. Bikini fitness je treba si uvedomiť hlavne o estetike a my nemôžeme chodiť na pódium s nejakým hrubým pásom. A práve tie viacklubové cviky, ako sú drepy, mŕtve ťahy, spôsobujú to, že vy veľmi zapájate stred tela. Pokiaľ robíte crossfit, vy potrebujete silný stred tela, ale pokiaľ robíte bikini fitness a ten stred tela už ako tak vybudovaný máte, v mojom prípade naozaj ten stred tela je už dosť veľký, je vybudovaný, nepotrebujem mať silnejší stred tela. Naopak, potrebujem si dávať pozor na to, aby mi ten pás nehrubol. Preto používam počas tréningu tento opasok. Čiže treba si prečítať, čo to je. Netreba šíriť doslova, nazvem to blúdy. Netreba na nikoho ukazovať prstom. Toto naozaj nedrví orgány. Môžete v tom normálne dýchať. Nevidím dôvod, prečo by to baby nemohli používať. Je ale predsa len cieľová skupina ľudí, ktorá by to používať nemala. Ja to nedávam babám, ktoré začínajú cvičiť. A to kvôli tomu, lebo predsa na začiatku, keď tam ešte nie je vybudovaný ten základný svalový skelet, je podľa mňa nutné, aby sa trošku posilnil aj ten stred tela, ak sa chceme niekam posunúť. Čiže pokiaľ nie je zo začiatku vyslovený nejaký problém s tým, že by tá brúšna stena už bola zhrubnutá, netreba to ešte používať. Treba trošku počkať, treba tomu dať čas, nech sa to telo trochu vyvinie a potom ako prevenciu používať tento opasok. Áno, tu je hneď aj ďalšia otázka k tomu, kde zožením kompresný opasok taký, aký máš vo videu. Na Slovensku som ho videla len na obchode rony.sk, nevidela som ho nikde inde zatiaľ a sama ho mám odtiaľ. Majú tam aj tú dlhšiu verziu, aj tú krátšiu verziu. Koľko vážiš teraz, koľko kil budeš musieť schudnúť do sezóny a ako dlho budeš dietovať? Momentálne vážim 62,5 kg. Moja váha na majstrovstvách sveta bola 58 kg. Chudnúť budem, predpokladám, 4 kg. A ako dlho? Začínam 1. marca. Moja prvá súťaž bude 30. apríla. Budú to majstrovstvá Slovenska. A bude to nominácia na majstrovstvá Európy, teda veľmi dôležitá súťaž. A ja sa nominovať chcem. Chudnúť budem asi 8 týždňov. Chudnem relatívne rýchlo. Ja si myslím, že je lepšie začať skôr a keď takto dojesť, ako začať príliš neskoro a nejak sa stresovať s tým, že nedaj Bože, nestíham. Keď si v diete ideš úplne bez sacharidov, stravuješ sa bio. V diete ani náhodou nejdem úplne bez sacharidov. Zvyknem si dávať prvý deň nulu sacharidovú, vtedy navyšujem tuky, ale nie, nuly nejak nerobím, že by som, ja neviem, robila 3 nuly stovku, alebo 4 nuly, nedaj Bože, 100, alebo proste, že by som išla iba na nule. Myslím si, že by som to asi ani nezvládla. Ja celkovo veľmi zle znášam dietu. Pre mňa akékoľvek obmedzovanie v strave je dieta. Čiže nie, nerobím vyslovene nuly. Neviem, čo je to bio. V dnešnej dobe, či vôbec niečo ako bio existuje. A celkovo si myslím, že sa okolo toho robí strašný humbug a už to začína byť niekde za hranicou. Trochu mi to príde ako nejaký marketingový ťah niektorých ľudí. Snažia sa predať produkty, snažia sa predať nejaké múdre knihy, ktoré v skutočnosti vôbec múdre nie sú. Pokiaľ mi niečo robí problémy, tak to jednoducho nejem. Mám problémy s konzervantmi niektorými, mám problémy s postrekmi na citrusoch. Viem o tom, tomuto sa vyhýbam a to je všetko. Ostatné kupujem normálne v obchodoch, bežných supermarketoch, hypermarketoch, tak ako každý iný. Neriešim bio. Ako suplementuješ mimo sezóny a ako suplementuješ v rýsovačke? Tak, naozaj sa to líši. Mimo sezóny je tá suplementácia taká, povedala by som, jednoduchšia. A takisto využívam suplementy, ktoré by som v rýsovačke nevyužívala, napríklad ako kreatín. To, čo dávam v mimo sezóny, v off-season, je hlavne proteín, kazeín, predtréningovka, BCAčka, amináče. Čo tam ešte mám? Potréningovka. To je super vec. Potréningovku mám od svojho sponzora, je to Biotech USA.
A v tej potréningovke je absolútne všetko. Máte tam už BCAčka, máte tam nejaký cukor. Ešte si pridávam trochu cukru po tréningu. Sú tam vitamíny, plno C-čka a tak ďalej. Je tam aj kreatín. Sú tam až, myslím, že 3 gramy. Ak sa nemýlim, treba sa na to pozrieť. Čiže pokiaľ máte záujem o potréningovku a pokiaľ máte záujem o potréningovku a ten kreatín vám vadí, tak asi to nebudete chcieť používať, ale myslím si, že mnohým z vás to vôbec vadiť nebude. V rysovačke suplementujem trochu inak a hlavne sa sústredím viac na tie vitamíny, ktoré sú v rysovačke dôležité kvôli tomu, že predsa len v tej strave ste nejakým spôsobom obmedzovaní. Takže čo používam? Klasika, proteín. Používam proteín, ktorý neobsahuje cukor, dokonca je bez laktózy, čiže vyhnem sa nejakému naťahovaniu vody. S kazeínom pokračujem v diete, až kým môžem, samozrejme nejaký ten týždeň pred súťažou už kazeín vylučujem, rovnako ako proteín, už pár dní pred súťažou nie. V diete využívam aj takéto tabletky, ktoré obsahujú inulín. Inulín je vláknina, ktorá sa natiahne v žalúdku vodou a spôsobuje to, že nemáte takú chuť do jedla. A rovno to kvôli tomu, že ja fakt strašne veľa jem a strašne rada veľa jem. A potom off-season máte predsa trošku rozťahnutý žalúdok, čiže on to hlavne v začiatku diety trochu pomôže. S vitamínou, ktoré užívam, tak jednoznačne vitamín C vo veľkom množstve. A ten používam a teda aj mimo sezóny. Hlavne v období, keď je veľa vírusov, baktérií na okolo, všade všetci sú toxickí, tak vtedy aj 1000 mg C-čka za deň. Tabletky, ktoré slúžia na nejaký taký pokojnejší spánok, predsa v diete človek je taký vystresovanejší, namotivovanejší. Aj tabletky proti stresu, všetko je to na prírodnej báze, sú to byliny. Ja si myslím, že je to taká lepšia možnosť ako nejaká chémia. No a samozrejme klasika. Používam BCAčka a pretréningovka. Ale pretréningovka samozrejme už bez toho obsahu kreatínu, aj keď v pretréningovke, ktorú som používala mimo sezóny, bolo toho kreatínu fakt málo, ale predsa aj toho pol gramu je dosť. No a plus ešte samozrejme multivitamín. Tak, Biotech ma zaseboval, mám toho dosť. No, myslím, že toto je asi k suplementácii všetko. Ešte možno, že tak nejako, že kedy to dávam, tak prvé čo ráno vypijem sú BCAčka, instantné. Potom sa naraňujem a dávam si ráno vitamíny. Pred tréningom BCAčka, počas tréningu BCAčka, po tréningu BCAčka, po tréningu hneď proťak. Pred spaním ešte dávam niektoré z vitamínov, samozrejme zase BCAčka, glutamín. Dávam si pred spaním aj C vitamín, niekto si nedá. Treba na to dávať pozor, niekoho C-čko totiž napudzuje. Mňa nie, nemám s tým problém, ale môže sa nám to stať. A ešte zvlášť si dávam, myslím, že pred spaním aj to magnézium trošku. Ja si, čo môžem, to si miešam, to pijem instantné, nie všetko sa dá piť instantné, takže niektoré veci v tabletách, niektoré v práškoch, je toho plno. Myslím si, že je to pochopiteľné u nás, ľudí, ktorí športujú viac, ktorí majú tej fyzickej námahy viac, že musíme jednoducho takýmto spôsobom až možno extrémne dodávať tie vitamíny telu. Musím povedať, že v každej jednej príprave som mala problém s nedostatkom vitamínov, cítite to na tele, máte krče, necítite sa dobre. Ešte sa mi nestalo, že by som sa predávkovala vitamínmi, zatiaľ sa mi stalo len to, že som ich nikdy nemala dostatok.